Prvý. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Druhý. Ďakujem. Tretí. Ďakujem. Zjedzte všetko, hej? Hej, čo je, čo je? Máme dohodu. Čo? Daj mi ho. A zdravotné hľadisko ti nič nehovorí? Čo mi má akože hovoriť? No, že ja ho napríklad potrebujem oveľa viac ako ty. To nie je pravda. Dnes ho mám mať ja. Taká je dohoda. Máš smolu. Ja potrebujem svoj pravidelný prídel spánku. Oco si chce dávať macíka ako antibiotika v presných intervaloch. Napríklad. Pufo, bum bum, odkedy má ten macko tri mená? Bum bum je čo? No bum bum je to správne meno. To je bum bum, medvedica bum bum, lebo v nej bije srdiečko. Nie, je môj. Nie je tvoj. Naozaj si mi slúbil, že dnes bude bum bum so mnou doma. Na to zabudne, ľudská. Zabudni. Nie. Ale inak ste v pohode, však. Daj mi ho, Lucy, daj mi ho, súdes mi to. Nehádaj sa, mám vo... Vy ste ho zavraždili. Mama, a otco zabili macka. O bože, nie. Vidíš, čo si spôsobil? Aj, akože ja som niečo spôsobil, naťahovali sme sa o ňom spoločne. Ale dnes mal byť bum bum môj. Vy ste na tom macikovi úplne závislí. Ste ako maternicovi narkomani. A fifo. Ojojoj. Lucy, mám nápad. No, aký? Veď, skúsme tie zvuky napodobniť my, čo? Dvaja? No, čo? Veď ich dobre poznáme, poď. Zoberiem si ju, nech to srdiečko počuje takto na mne, možno sa upokojí. Ale prosím ťa, nebude nič počuť. Prečo? No sa k nej nedostane cez ten tuk žiaden zvuk. Veľmi vtipné. Keď si taká múdra, nech sa ti páči. Porad si s ňou sama, ja idem makať do pizzerky. Ale Vlado, ale no. Čo to máte? Darček pre vás. A to, kde ste vzali? Teraz to donesol kuriér. Mal červenú dodávku. Ale odkiaľ ste mali peniaze? Zobral som ich z tej dozy, čo bola v kuchyni. Je to na dobrú vec, nie? Aspoň sa už nebudete hádať a dobre sa vyspíte. Tam, tararám. Oci, toto je tvoj medveď Pufo. Á, Pufko. Mama má medvedicu Bum Bum. A Vlačka... Ako sa volal Vlačky, matko? No, Vlaďka ešte nevie rozprávať, tak ho môžeme volať Medviediatko. Hm? No, moment, a tí dvaja sú pre koho? Pre mňa a pre FIFA. To musel stať kopu peňazí, koľko to stálo? 100 eur za troch. A týchto dvoch sme k tomu dostali zadarmo. Akciová ponuka. Toľko peňazí, ja vás roztrhnem. No dobre, tak vás roztrhnem až zajtra. Alebo viete čo? Nie. Nikoho nebudem trhať, veď ja vás mám všetkých tak rád. Už ste moji miláčikovia.